Príjemné popoludne vám prajem, sledujete spravodajskú reláciu Televízie Oravia. V roku 1992 zomrel v Prahe politik a štátnik Alexander Dubček. Vyučil sa za strojného zámočníka a vyštudoval vysokú politickú školu v Moskve. Od roku 1949 pracoval v rôznych stranických funkciách. S jeho menom sa spája Pražská jar. Obdobie od januára 1968, čiže proces demokratizácie československej spoločnosti. Po novembri 1989 sa zapojil do obrodného procesu, bol predstaviteľom VPN a neskôr v rokoch 1989 až 1990 predsedom federálneho zhromaždenia, členom a predsedom sociálno-demokratickej strany Slovenska. Narodil sa 27. februára 1921 v Uhrovci. V roku 1952 sa narodil herec Ľubomír Pavlovič. Pôsobil v divadle SMP v Martine i v činohre Slovenského národného divadla, kde dnes vystupuje ako hosť. V divadle Vo zvolenie a v iných krajových divadlách sa venuje i réžii. Z filmografie môžeme spomenúť filmy ako Noční jazdci, Pásla kone na betóne, Konečná stanica či... Dnes sme pripravili pre vás tieto správy. Gymnázium má nový atletický štadión. V Oravskej polhore došlo ku tragédii. Vavrečka má nového starostu. Zázrivčana zachraňoval vrtuľník. Našli spevácku hviezdu. Stop drogám v našom meste. Čakali sme o čosi dlhšie, ale podarilo sa. Atletický štadión pri gymnáziu Antona Bernuláka v Námestove je už realitou. Stačí dotiahnuť detaily. Tartán je už položený, čaká sa už len na malé úpravy. Telocvikári a atleti sa tak určite potešili, aj keď samotný prebeh výstavby, ktorá bola financovaná z Eurofondov v rámci Poľsko-slovenskej spolupráce a VUC, nie je ukončený. Budeš sa ty ako atlet realizovať v rámci nejakej kružkovej činnosti? No, ťažko dopredu povedať, ako to bude, ale je to taká výzva. Určite je to výzva pre každého, čo trošku s tou atletikou niekedy niečo mal. Nie je tu síce hala pre šport ako taký v rámci gymnázia, ale napriek tomu sa podarilo zrealizovať športovisko, ktoré teoreticky môže napomôcť kráľovne športu. Ako sa pozeráte na to vy z pohľadu napríklad telesnej výchovy? No, je to jasné, je to super, že je to tu. Je to síce, mohla by tá hala, to nerieši nám to napríklad takúto situáciu, že v zime nemáme kde ísť, takže to nerieši, ale je to isto plus pre nás. No. Nadšenie je síce značné, avšak gymnázistom vznikol v ostatnom období problém týkajúci sa štádiona MŠK. 400-metrový oval futbalový klub nie je ochotný podľa predstaviteľov gymnázia naďalej poskytovať zdarma, a to z dôvodu uníženia finančných prostriedkov zo strany mesta na chod futbalového klubu. Štandardné atletické disciplíny ako behy na 100 metrov či štvorstovka budú na malom ovále pri budove gymnázia nezrealizovateľné. Telocvikári sa však stále tešia. Dobre, ako sa ty pozeráš na vybudovanie atletickej dráhy pri gymnáziu z pozície tej, že si bol niekedy majstrom Slovenska, napríklad na stovku? No, v každom prípade to vnímam pozitívne, pretože aspoň teda jedna vec, ktorá je tam dôležitá, že máme konečne niečo pri škole, kde môžeme tú atletiku vykonávať, alebo teda robiť s tými žákmi, takže pozitívna vec určite. Vzhľadom k počasiu sa na vyhradenom pozemku konajú dokončovacie práce. Tartanový oval, aj keď bez čiar, je ďalšou svetlou lastovičkou v Námestove. Pre Televíziu Oravia Tomáš Brna. Počas víkendu došlo v Oravskej polhore ku tragédii. Opitá vodička včera zrazila 5-ročné dievčatko, ktoré prišlo o život. Na celej nehode je zarážajúce to, že žena mala v sebe až 2 promile alkoholu a z miesta nehody ušla. Dieťa podľahlo ťažkým zraneniam. Celý prípad momentálne vyšetruje polícia. Superstar alebo nová spevácka hviezda. Aj o tom sa rozhodovalo na speváckej súťaži, ktorú zorganizovala súkromná základná umelecká škola v Námestove. Svet neustále vyhľadáva spevácke hviezdy. Súťaže tohto typu sú organizované v každej krajine po celom svete. Snáď preto si organizátori zo súkromnej základnej umeleckej školy povedali, že budú hľadať spevácke talenty aj na Orave. Po úvodných kolách sa do finále prebojovali 8 finalisti, ktorí sa prezentovali v Dome kultúry v Námestove. Podľa mňa táto súťaž má zmysel, lebo ostatní aspoň môžu vedieť, na čom sú so spevom.
a po prípade docvičiť nejaké chyby, ktoré urobili a takto a môžu sa viac zdokonalovať. Je to nejaká taká príležitosť. Deti majú talent a preto si myslím, že bola to dobrá príležitosť, že môžu ukázať svoj talent. Veľmi sa mi to páčilo, lebo to bola príjemná atmosféra, bolo to mnoho skvelých spevákov a s talentom. Do poroty zasadli okrem iného aj dve speváčky, ktoré sú známe zo súťaže Eurovision. Ja na tejto súťaži som už bola prizvatá druhýkrát a opäť sa mi potvrdilo to, že súťaž bola na vysokej úrovni. Dievčatá spievali veľmi pekne. Ten vek bol tiež zaujímavý, že tam bolo teda aj to 12-ročné dievča do tých 15 rokov. To už je proste vek, kde skutočne môžeme aj niečo ohodnotiť. Porota sa najviac zameriavala na to, ako tie deti spievajú samozrejme, ale je veľmi dôležité aj prejav speváka. Čiže to je spojené s tým spevom, ale hlavne ten hlasový materiál, rozsah, prejav, ako človek vyzerá na pódiu, ako sa pohybuje, to všetko je s tým spojené. No a na záver nechýbalo vyhodnotenie. Tretie miesto obsadila Michaela Kolčáková, druhú pozíciu získala Katarína Večerková, no a prvé miesto vyhrala Marika Tisoňová. Súťaž obohatila svojim vystúpením aj kapela Každý štvrtok. Škola plánuje už v tradičnej akcii pokračovať aj budúci rok. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Na pomoc 56-ročnému mužovi v Zázrivej, ktorý dostal epileptický záchvat, prišla cez víkend žilinská posádka vrtuľníkovej záchrannej zdravotnej služby Air. Problémy spôsobil ťažko dostupný terén. Lekára museli spustiť pomocou palubného navijaka. Muža transportovali do nemocnice v Žiline. Vo Vavrečke majú nového starostu. Počas uplynulej nedele sa v tejto obci rozhodovalo spomedzi štyroch kandidátov. Včerajšie voľby starostu obce Vavrečka sa konali vzhľadom k náhlému úmrtiu Pavla Žufu, ktorý zomrel v máji tohto roka. Podľa slov predsedu volebného okrsku číslo 1 prebiehali bez väčších problémov. Tak účasť je priemerná, mohlo by to byť aj lepšie, no ale tak počasie je dobre, možno sú niekde inde. Spomedzi štyroch kandidátov získal najviac hlasov 31-ročný Ladislav Šnapko, ktorý bol spoločným kandidátom KDS, KDH a SDKUDS. O viac než 40 hlasov za ním skončil nominant SNS Jan Krivda. Jediná žena Anna Hvolková skončila tretia. Najmenej hlasov sa dostalo nezávislému kandidátovi Petrovi Trabalkovi. Volieb sa zúčastnilo 717 voličov z celkového počtu 1050. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. V rámci projektu Stop drogám v našom meste získalo mesto Dolný Kubín približne 3500 eur. Počas tejto aktivity bude samospráva vydávať letáky, ktoré budú informovať o nebezpečenstve drog. Okrem toho plánuje organizovať besedy pre rodičov a deti o negatívnych dopadoch závislostí. V rámci projektu Comenio sa na cirkevnej škole Štefana Šmálika v Tvrdošíne stretli učitelia z viacerých krajín. V rámci projektu Comenius máme tu hosti zo zahraničia a pripravili sme pre nich aj program, aby videli našu Oravu. Dneska koná vlastne meeting medzi štátmi, ktoré sú zapojené do Comeniusa projektu. Sú to štáty Španielsko, Lotyšsko, Slovinsko, Česko a Slovensko. Dnes práve ideme rokovať o ďalšom postupe už schváleného projektu, ale presných striktných postupov, striktných bodov, dokedy máme čo na danej téme, v tomto prípade to téma nikdy nekončiaca rozprávka, robiť ďalej. V programe stretnutia odzneli viaceré prezentácie škôl. Súčasťou bola aj vzájomná konfrontácia vlastných poznatkov a skúseností, ako aj spoločná diskusia. Tu je prvé stretnutie tohto projektu, preto sú tu iba učitelia. Inak je projekt zameraný na deti, na žiakov, na rozvíjanie ich vedomostí o štátoch v Európe. Cieľom stretnutia tak bolo okrem zdokonalenia sa v cudzom jazyku aj spoznávanie iných kultúr. Ten projekt je hlavne kvôli deťom, aj nie tak kvôli učiteľom a určite je to obrovské množstvo nových zážitkov, skúseností pre tie deti. Doteraz sa angličtina učila, len vlastne Slováci učili angličtinu, aspoň ja mám teda také skúsenosti. A toto bude niečo pre nich nové a možno, že si nájdu nejakú cestu k tým jazykom, ktoré ich vlastne čakajú celý život. I think that this project is very great. And
Myslím si, že tento projekt je úžasný. Privítanie bolo naozaj príjemné. Teší nás, že môžeme spolupracovať s týmito krajinami. We are glad to work together with these countries. Ampak moram povedati, da se je splačalo prideti sem, kajti Tvrdošin je tako lepo mesto. Mesto je veľmi pekné, počasie je dobré, škola je fajn. Veľmi sa tešíme z projektu a z toho, že sme tu. In upam, da bomo tudi jutrišnji dan nadaljevali tako lepo, kot smo ga danes začeli. A sme velice rádi, že sme môžeme zapojiť do tohle projektu. Ešte žiadne skúsenosti s projektem Comenius nemáme, takže sme rádi, že máme tu možnosť sa setkať s inými státami a v iných samozrejme kultúrách, poznať cokoliv, tradice, všechno. Es la primera vez que participamos en un programa de estos desde nuestro colegio en Soria. Je to prvýkrát, čo sme navštívili školu v rámci projektu Comenius. Tešíme sa na to, že sa deti naučia niečo nové o druhých krajinách. Que no conocemos y creemos que es una experiencia muy buena para los chicos. Z Tvrdošína pre televíziu Oravia Monika Hura. A na záver nesmie chýba naša pravidelná predpoveď počasia. V útorok nás čaká jasno až polojasno, miestami zamračené nízkou oblačnosťou. Najvyššia denná teplota 11 stupňov, nočná teplota minus 4 až 1. V stredu nás čaká jasno až polojasno, v nižších polohách ráno a dopoludnia ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť. Denná teplota 12 stupňov, nočná teplota minus 3 až 2. Vo štvrtok bude jasno až polojasno, v nižších polohách z rána a dopoludnia ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť. Denná teplota okolo 8 stupňov, nočná teplota minus 4 až 1. V piatok bude opäť jasno až polojasno, ráno a predpoludním ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť. Denná teplota okolo 7 stupňov, nočná teplota minus 5 až 0. Tak to je na dnes všetko. Dovidenia v piatok.